V rámci realitného biznisu sme väčšinou zvyknutí, že v novom roku vychádzajú články, videá s prognózami, aký ten daný rok v rámci realit by mal byť. My sme sa rozhodli, že takéto video robiť nebudeme, ale naozaj zhodnotíme rok 2019 v realitách. Tak skús začať. Rok 2019. Všetci očakávali, že to bude rok stabilizácie a mierneho narastu cien. Nestalo sa tak, ceny naďalej rastli, pretrvával trh predávajúceho, čo znamená, že bola nižšia ponuka a vyšší dopyt. Čo klesalo, boli úrokové sadzby, tie naozaj klesli extrémne. Za mňa ja by som teda povedala, že v roku 2019 dominovala rýchlosť obchodov, čo znamená, že akákoľvek ponuka sa dostala na trh a bola relatívne dobre nastavená aj cenovo, tak tá nehnuteľnosť v podstate sa predala veľmi, veľmi rýchlo. Práve preto, že ten dopyt bol stále väčší ako tá ponuka. Ja doplním, objavil sa taký nový trend na trhu s novostavbami. Novostavby, ktoré sa dokončili, tak bolo tam viacej investičných nákupov a tieto nehnuteľnosti hneď išli na sekundárny trh do predaja. Takže celkové zhodnotenie 2019 môžeme povedať, že v rámci našej branže to bol dobrý rok? Úspešný rok, áno. Trh sa vyvaroval nejakým výrazným cenovým skokom. Dopyt po bývaní v podstate stále sa neoslabuje. A je aj relatívne silná nová výstavba. Takže 2020 nech si aspoň taký dobrý ako 2019 v rámci realitného biznisu.